Myslíte si, že Hamleta napísal Shakespeare? Omyl. Podľa americkej spisovateľky Jodi Picoultovej ľudia v tej dobe používali Shakespeareovo meno ako univerzálnu značku. Romeo a Julia či Otello sú podľa nej plné dôkazov, že ich napísala Shakespeareova súčasníčka zo 17. storočia Emília Bassanová. Tá mala byť len jednou z mnohých spisovateľiek a spisovateľov píšucich pod Shakespeareovskou značkou. Táto informácia sa však z nejakého dôvodu nedochovala do súčasnosti a preto Shakespeareovi pripisujeme zásluhu na mnohých ikonických dielach. Picoultovej teória vyvolala pobúrenie v akademických kruhoch, samozrejme. Spisovateľka však oponuje tvrdením, že Shakespeare sa stal preceňovaným náboženstvom a skrýva sa v ňom slepá viera. Takto. Ja som... Máš istotu, že ti nikto nič nevyfúkne. Áno, veď ja by som mala... Ja si to zariadím, ja prvá budem vždy hovoriť. Ale toto som už povedala raz inak, čo idem... Ale dávno to bolo a diváci sa menia. A vy, ak ste to počuli, tak sa smejte aj tak. To je... Na základnej škole sa do mňa zalúbil, neviem prečo, nekomentujte to. Jeden môj spolužiak a napísal mi... báseň. Na taký papierik poskladal, hodil, ja som sedela za ním vzadu, tak som si otvorila ten papierik. Na vrchu bolo napísané táto báseň. Túto báseň som napísal iba pre teba a z lásky. Báseň bola pekná, fakt pekná. A pod ňou bolo napísané, ak sa ti zdá, že táto báseň je od Smreka, tak je. Ale mne to vážne prišlo také milé a hovorí, a spolužiačka, no teda, a ja hovorím, vieš, však on je zlatý chlapec, je úprimný, je skromný, na nič sa nehral, napísal to tak. Juraj sa volá. A ona povedala, ale hovno, sprostý je. Keby sa nepriznal, už dávno s tebou chodí. Vieš, no, ale milé, nie? No, tak, milé. Dobre. Milé. Milé. Ale... A hneď trvá láska, a hneď manžel. No, vidíš? Toto, ale... Sprostý a skromný. No. Manžel sa za slobodná volal Smrek? Čietek. Ale o tom, že Shakespeare mal písať, čo o tom sa hovorí už dávno, lebo že tak súhrne obrovské dielo je ťažké, aby vôbec jeden človek napísal. Ale ktokoľvek sa skrýval teda pod tým menom, nás podľa mňa veľa naučil. Napríklad, že ak sa, ako Romeo a Julia napríklad, že ak sa do niekoho zamilujete, tak najlepšie je zabiť sa. Hej, na záver. A v takom prípade vám láska vydrží až do smrti. Presne. Jedine vtedy. Nehovorme o tom, že tá, neviem, mala Julia koľko, 13, že nebola to dlhá láska, ale ja som si toto aj tak napísal, že ľudia hovoria, že Shakespearea treba študovať na školách, ale Shakespeare nikdy na škole neštudoval Shakespearea. Ha, aj tak sa stal Shakespeareom. A Mišo teda. Že? No. Ale raz a navždy. Mi to vyfúkol. Ne? Raz a navždy musím povedať, že prosím vás, hej, Hamlet nie je omeleta so šunkou. Sú naozaj, každú sezónu sa objavia nové teórie, kto vlastne napísal Shakespeareove hry. A mne sa páčia dve verzie. Mm-hmm. Prvá verzia hovorí, že Shakespeareove hry napísal úplne niekto iný, ale nešťastnou zhodou okolností sa aj ten človek volal William Shakespeare. A druhá verzia, tá pochádza od nášho bývalého popredného hokejistu a neskôr ubohého trénera, ktorý povedal po jednom hokejovom zápase: Vážený, To bola taká dráma, že lepšiu by ani Hamlet nenapísal. Takže všetci vieme, že Shakespeare je hra, ktorú napísal Hamlet. Hamlet, dobre. A ja si myslím, že to mohol napísať všetko celé, lebo kedy žil, v akej dobe. Nikto mu nevolal, nechodili za ním finanční poradcovia, neponúkali mu plyn. Nechodil na Instagram vôbec. On sa tak kurevsky nudil. On prišiel domov po robote, povedal žene: Anča, pusti televízor. A ona mu, že čo to je, veď nemáme. A on, že no tak ja to môžem kašľať, ja si ten seriál napíšem sám. A písal, už to išlo, Henrich 4., 5., 8., vybavené. Môže byť. To je už nová verzia, ale... Ja mám ešte jednu.
Lebo vraví sa, že história sa zvykne opakovať. A z toho, čo sa deje aj u nás, si myslím, že mohlo sa stať, že ten Shakespeare naozaj, on žil vtedy, aj tvoril, ale on nedokázal tie hry dopísať. Mm-hmm. Lebo nikdy sa neodohrali úplne celé. A on bol znetlý a povahu sa na to vykašľal, poviem prečo, lebo v tom čase, on totiž to písal, že to poviem, aké tie pikantné vecičky. A v tom čase žil súdobý jeho druh, ktorý sa volal Kufapír. A ten chodil na tie predstavenia a vravel, okamžite zastaviť tú už, čo toto je, táto Ofelia, obliec, hej, a neodídem, tým deti nebudú preč. A takto normálne, a on vlastne nedopísal jednu hru, lebo spravo, môžem to kašľať. Príde Kufapír. A vlastne to zastaví. Čiže takto to išlo a vlastne ten Shakespeare ho tak tam boli takí rivali, že dokonca mu potom aj venoval jednu celú hru tomu Kufapírovi a nazvali ju, že veľa kriku pre nič.